V snahe chrániť svojich občanov pred šíriacim sa koronavírusom uskutočnilo mesto Holíč viaceré opatrenia. Okrem iného zabezpečilo vykonanie dezinfekcie v exponovaných častiach mesta. Chloramin T sa volá ten prípravok. Do akej miery tá účinná látka alebo na čo pôsobí? Pôsobí na všetku dezinfekciu. Aj vírusy, baktérie, plesne povedzme? Áno. Všetko tento obsahuje. Ľudia sa chránia, ako môžu, hlavne bytovky sa dávajú spraviť. Či to je taká bytovka. Ľudia sa sú chrániť, boja sa toho fakticky. Takže robíme dezinfekciu aj po tých bytovkách. Odborná firma z Osenice špeciálnym dezinfekčným prostriedkom zrealizovala 31. marca postrek priestorov i prístupových chodníkov okolo vstupov pred poštou, pred predajňami Billa, Lidl i Eurodiscount, vstupné priestory do zdravotného strediska i pred kostolmi. Vydezinfikované boli tiež všetky autobusové zastávky, priestory železničnej stanice a pri čerpacích staniciach, bankomaty, altánok i lavičky v školskom parku, ako aj na námestí svätého Martina, na Zámockej i Hviezdoslavovej ulici. Dezinfekciou prešli aj všetky kontajnerové stoiská v lokalitách individuálnej bytovej výstavby i na sídliskách a tiež zberný dvor odpadov. Vydezinfikované objekty a priestory by tak mali byť ochránené najbližších 7 dní.